sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. Ja keď počujem o tom, že finančná kríza je zlyhaním kapitalizmu, tak sa musím usmiať. Finančný sektor určite nie je kapitalizmom. Finančný sektor a zdravotníctvo sú dve posledné veľké bašty socializmu. Keď sa pozrite na finančný sektor, je tam jedna monopolná inštitúcia, ktorá určuje cenu úverov, centrálna banka, ktorá dáva licencie všetkým bankám a reguluje fungovanie tých bank. Čiže máte to vysoko regulované odvetvie s dominantným vplyvom štátu. A podľa mňa tá finančná kríza a tie všetky zlé dôsledky, ktoré v súčasnosti prežívame, sú práve následkom toho, že štát si monopolizoval tento sektor a že ho strašne dominantne reguluje. Ono to súvisí potom s tým aj to, čo vidíme dnes, že tí politici sú úzko prepojení s tým finančným sektorom, že obhajujú záujmy bank niekedy na úkor daňových poplatníkov. Avšak to nemôžeme určite považovať za zlyhanie kapitalizmu. Kapitalizmus je charakterizovaný slobodnou voľbou spotrebiteľa a nejakou intenzívnou konkurenciou v danom odvetví. To bohužiaľ o finančnom sektore nemôžeme povedať, keďže sú tam všetky tie inštitúcie, ktoré tam dnes pôsobia. Riešením podľa môjho názoru je, ak by sa peniaze vrátili späť do rúk spotrebiteľom, to znamená, obmedzil by sa vplyv štátu na to, koľko je v systéme peňazí a vplyv politikov na to. Politici tie peniaze totiž často zneužívajú na svoje ciele, na to, aby vykryli tie svoje verejné výdavky bez toho, že by museli ľuďom zobrať dane. Oni im to potom berú na inflácii a vlastne takto zneužívajú tú kontrolu nad peniazmi. Volám sa Juraj Karpiš a stojím si za názorom, aj keď ten sa z času na čas mení.